Vážení priatelia, vítam vás na webinári Národného pochodu za život, ktorý sme sa rozhodli zorganizovať spolu s Martinkou Bednárikovou. Krátko sa predstavíme a odprezentujeme nejaký svoj základný úvodný vstup a potom tá najdôležitejšia časť je teda tá diskusia. Dostali sme od vás viacero aj podnetov na to, o čom by sa dalo diskutovať. Samozrejme, tých možností je veľa, ale času málo, čiže možno sa uvidíme v budúcnosti a nejaké otázky dneska nebudú zodpovedané. Z technického hľadiska tento webinár by mal trvať najviac tak 2 hodiny. Myslím si, že hodinka a pol ľudia je viac ako dosť. Uvidíme, ako to pôjde diskusia, ako vás to bude zaujímať. Samozrejme, sme tu pre vás. Na čo tu dneska sme a čo chceme vlastne týmto webinárom, workshopom dosiahnuť je, že chceme budovať sieť angažovaných ľudí, tzv. Ambasádorov po celom Slovensku. Máme taký sen, že by v každej dedinke, v každom meste sme mali aspoň jedného človeka schopného nejaký vyvesiť, nejaký plakát, zorganizovať nejaké malé podujatie. Takže toto je taká sieťovacia aktivita týmto smerom. A na druhej strane chceme samozrejme odovzdať svoje know-how a vedomosti, ktoré sme nadobudli počas tých niekoľkých rokov toho angažovania sa v tejto téme ochrany života. Nechceme aj rozoberať aktuálnu či minulú politickú situáciu, politické afiliácie, každého z nás sú nejaké možno iné a nechceme tu mať nejaký konflikt dneska, takže chceme sa baviť veci. Ja keď som túto prezentáciu podobnú si pripravoval pre žiakov strednej školy, tak som sa na začiatku opýtal, že či by obetoval 5 minút človek mladý na to, aby zachránil život iného človeka. Samozrejme, prirodzená reakcia, odpoveď, som povedal bežného človeka, je, že samozrejme, idem okolo vody, vidím, že sa tam niekto topí, tak samozrejme, že mu podám pomocnú ruku a pomôžem mu zachrániť jeho život. Ale čo sa týka otázky ochrany života, ľudia sa často pýtajú, že čo môžem ja konkrétne robiť. Som mama 3-4 detí na materskej, prípadne som otec, zaneprázdnený, veľa práce, starosť o rodinu a tak ďalej. Povieme si možno aj k tomu, dojdeme k tomu. Vždy, každý jeden z nás si vie, podľa mňa, nájsť 5 minút, keď nie za deň, za mesiac, za týždeň. Záleží každý, ako má svoje možnosti, ale vždy sa tých pár minút dá nájsť. A nemusí to byť zrovna nejaké zložité činnosti, keď sa neuvidíte. Kto som teda ja? Som Tomáš Kováčik, som že angažovaný ajťák, ktorému záleží na živote. Bol som prizvaný k tomu, aby som sa spolupodielal na organizovaní národných pochodov za život, aj referenda o ochrane rodiny. Pri tom prvom pochode som bol dokonca hovorcom, čiže možno môj tvár poznáte z nejakých mediálnych výstupov. Angažujem sa, lebo mi nie sú ľahostajné veci. Nejak mama mi odovzdala takú nejakú prirodzenú snahu pomáhať iným ľuďom a vyústilo to po nejakom, nazvime to, vyučení na vysokej škole, počas vysokej školy, do toho, že som sa začal zaoberať aj tému ochrany nenarodených detí, často nazývanou, ako, že je akási problematická, spoločensky, že háklivá a tak ďalej. Uvidíme, možno si povieme k tomu aj viacej, že čo si o tom myslíme. Som predsedom občianskeho združenia Asociácia za život a rodinu a našou hlavnou aktivitou je organizovanie celoslovenskej súťaže Rodina a základné ľudské právo na život. Tento rok sme robili už 4. ročník a počas tých 4 rokov nám prišli tisíce výkresov a desiatky pekných videí, ktoré mladí ľudia na základných a stredných školách pre nás vytvorili. Rozdali sme desiatky pekných cien, hodnotných notebooky tam boli nejaké, čiže oplatí sa sledovať našu stránku a možno zapojiť sa ratovestiami. Zopakujem technickú prosbu, poprosím, aby ste si vypli videá a mikrofóny počas prenosu. Som aj učiteľom na Fakulte informatiky STU, pracujem aj v oblasti online a offline komunikácie a privítal by som pomoc ďalších ľudí, ktorým môžem odkryť svoje skúsenosti nielen v tejto oblasti. Počas vysokej školy vlastne nastalo také nejaké moje obrátenie, aj to, že som zmenil svoj život, aj som sa začal angažovať v tejto oblasti ochrany narodeného človeka. Nejak ma vyrušilo to, že ten potrat je tu nejaký taký normálny, legálny, alebo tak potichu ho obchádzame a tolerujeme. Mám rád taký výrok Ulica Shannona Buke, ktorý je z Ameriky, predseda Human Life International a on to prirovnával, keď tu bol na Slovensku, som s ním strávil nejaký ten čas a hovorí, že to je potrat ako obrovský smradlavý slon s veľkými rúžovými bodkami na ňom a on sedí v obývačke medzi nami a televízorom a my sa snažíme ho tak nejako obchádzať, tak do boku sa vyhýňať, aby sme ho vlastne akože prehliadali a snažíme sa ho tak nejako vytesňovať. A pritom je to obrovský problém. Počas teda toho vysokoškolského štúdia som sa venoval nejakým prvom v aktivizmu, zaujímal som sa o tieto informácie zo zahraničných aj slovenských zdrojov.
To vzdelávanie je naozaj dôležité a povieme si potom aj viacej k nemu, aj možno nejaké zdroje, kde aj vy môžete čerpať informácie. A bol som teda prizvaný k Národným pochodom za život a dneska sa už venujem aj takým veciam ako otravovanie poslancov, Národnej rady, aby jednoducho pomohli tým nenarodeným deťom zlepšiť ich situáciu a tak ďalej. Čiže to som ja. A rád by som teraz pustil krátke video o tom, že pro-life misia je misiou každého z nás. What John Paul II said in Evangelium Vitae is that this mission of preaching the gospel of life belongs to every one of us. Which means, simply, no one can sit on the sidelines. No one can say, Father, that's your job. Or say, Bishop, that's your job. Or for the priest to say, Laity, that's your job. It's ours. It belongs to us that it is entrusted to us. How do we change how people think about these issues? There are people who think that just because it's legal, that it's okay. You have to change how people think. So we have to engage. We can't do that by just sitting down in our schools, in our homes, in our rectories. It doesn't work that way. We have to get involved. This mentality, let the people come to us, an absurdity. We are called to go out. Táto časť tohoto videa oca Šenana je veľmi oslovujúca pre mňa. Hovorí o tom, že tá misia ochrany života je misiou každého jedného z nás a hovorí o tom, že musíme výsť von, aby sme s tým ľuďom vedeli prehovárať. Čiže je to také pozbudzujúce naozaj pre mňa, že môžeme a máme sa všetci angažovať. Čo vám chcem povedať je, že my sme sa nemali hanbiť za to, že sme za život. Všetci normálni ľudia vedia, že potrat je zlá vec. Keď sa opýtate hoci koho s akýmikoľvek hodnotami, nikto vám nepovie, že je to ako nechať si vytrhnúť zúba, že všetko je v poriadku. Všetci tak nejako vnímajú, že je to zlá vec, ale naďalej nechávajú tie dvierka otvorené a chcú ich nechať otvorené, že keby sa niečo stalo, tak aby sme jednoducho mali túto možnosť. Našou úlohou je, aby sme hovorili o týchto veciach, o ochrane života, aby sme sa nehanbili zastať sa tých najmenších z nás. Jednoducho tie babetká sú najmenší z nás, sú to rovnakí ľudia ako my, majú svoju vlastnú DNA a od, myslím, že 6. týždňa im bije srdiečko. Sú jedinečnými bytostiami, ktoré sa už nikdy na svete nezopakujú. Mali by sme ich chrániť. A čo sa týka toho tej formy, mali by sme hovoriť o týchto veciach prirodzene. Samozrejme nie militantným slovníkom a ťahať niekoho, posielať niekoho do pekla alebo nejakým spôsobom sa mu vyhrážať. Nehanbíme sa hovoriť o týchto veciach, o ochrane života, samozrejme vždy s tým empatickým slovníkom. Naozaj najkritickejšie sú situácie, kedy musíme byť maximálne ohľaduplní, keď máme podozrenie alebo vieme, že tá dáma bola na potrate sama, tam naozaj môžu byť hlboké psychologické ťažkosti a tam musíme byť skutočne dávať pozor na to, aké každé jedno slovo použijeme. Takže na to pozor. Samozrejme, jednou z možností je aj to, že môžeme nosiť na svojom odeve propagačné určité symboly. A tu nadávam do pozornosti možnosť objednať si tieto symboly, ktoré vidíte na obrazovke, tieto nožičky, je to odznačík vo veľkosti nožičiek 10 a 11 týždňového babetka. Takisto naše občianske združenie na webe Za život a rodinu SK ponúka aj model 11 týždňového babetka v životnej veľkosti. Čo už naozaj ten argument vyvracia toho, keď niekto ho bude nejakom zbúdniek a tak ďalej. Takže máme tieto možnosti, ktoré prirodzeným spôsobom otvárajú tú debatu. Mňa sa napríklad známa spýtala vo výťahu susedka, že aký pekný odznačík má, že čo to je. Tak som jej povedal, že to je odznačík vo veľkosti nožičiek 11 týždňového babetka a nosím ho, pretože som za to, aby boli život chránení. Čiže prirodzeným spôsobom otvára túto diskusiu z opačnej strany. A samozrejme, nemáme sa za čo hanbiť. Je nás veľmi veľa, ktorí sme za život a ktorí sme za ochranu života, preto dôkazom toho sú aj teda národné pochody za život v Košiciach a v Bratislave. Vieme, že nás tam boli desiatky tisíc. Nemusíme sa hanbiť vôbec za to, čo hovoríme a čo nosíme vo svojom srdci. Čiže musíme byť empatickí a je dôležité používať správne pojmy. Jazyk mení svet.
A tu sa prizastavím trošku. Umelo sa samozrejme hovorí o možnosti umelého prerušenia tehotenstva, pričom vieme, že nejde o žiadne prerušenie, pretože pokračovať sa v tom prerušenom tehotenstve nedá, čiže je to ukončené tehotenstvo. Používa sa samozrejme účelovo pojem plod, pričom v živote som nepočul o tom, že mama by hovorila, že nosí pod srdcom svoj plod, ale hovorí o tom, že nosí svoje dieťatko, ktorému možno už pred narodením neviem, v ktorom mesiaci dali s ockom dieťaťa a dali mu meno, čiže sa mu prihovárajú určite nie ako plodu, ale ako dieťa. Takisto, keď budeme používať pojem tehotná matka, alebo otec dieťaťa, stará mama, detko, jednoducho u nás je zaužívaná tá mentalita taká, že budem otcom. Hej? Akože budeš otcom, to plánuješ, alebo ako, no tak však čakáme o 2 mesiace sa narodí, no tak už si otcom. Hej? Je to také milé, možno také človeka zamrzne, hej, že uvedomí si, čo to povedal a že vlastne áno, však on sa k tomu dieťaťu prihovára večer, keď sa spolu túlia a už je otcom. Ja som sa pred asi 3 rokmi zúčastnil jedného seminára, ktorý trval celý deň a prišiel k nám z Británie pán Jack Valero a samozrejme vieme, že tam tá situácia je ešte horšia ako na Slovensku. Čiže pán Valero hovoril o tom, akým spôsobom oni v tých pokrokových, nazvime to v úvodzovkách, krajinách sa dostávajú k tomu, že akým spôsobom môžu odovzdávať to posolstvo o kráse ochrany života. Tam samozrejme tá téma je vnímaná oveľa kontroverznejšie a agresívna spätná väzba je na ňu, keď sa akokoľvek otvára téma potratu. Čiže, ale napriek tomu on hovoril o tom, že napriek tomu, že tá téma je kontroverzná, je to príležitosť, ktorá nám je daná, aby sme mohli o tej téme hovoriť so spoločnosťou. Samozrejme, keď ideme do nejakého mediálneho výstupu, alebo keď sa budeme aj rozprávať so svojím susedom o tom, keď k tomu príde reč, bolo by dobre, keby som bol pripravený, nachystaný, aby som mal svoje argumenty už pripravené. Čiže treba vedieť, čo chcem povedať človeku v prípade, keď táto téma príde na pretras. Čiže treba mať pripravený odkaz. Aký je ten odkaz pre poslucháča? Po druhé, treba ho povedať presvedčivým, avšak nenásilným, samozrejme, nenásilným spôsobom. Ak by ste boli v mediálnom priestore, ste v televízii, ktorú pozerajú desiatky tisíc ľudí tú reláciu a je tam váš tvrdý názorový oponent, netreba byť naivný a nemyslieť si o tom, že sa jednoducho vy presvedčíte toho názorového oponenta. Kľúčovými však sú poslucháči, ktorí vás počúvajú tú diskusiu. Vy sa snažíte pritiahnuť na svoju stranu poslucháčov. A tak volíte aj slova, argumenty a tak ďalej. Pán Valero sa pýta, že keď máme takú dobrú správu, som za život, chcem pomáhať iným ľuďom, som za rodinu. A prečo to tí ľudia nepočúvajú? Tak je tam ten dôvod, že nás majú zaškatulkovaných. Častokrát sa dočítame, či už na internetových diskusiách alebo na nejakých sociálnych sieťach o nejakých katolibancoch, o tom, že sme z stredoveku, že sa tam máme vrátiť a tak ďalej. Ľudia nás majú zaškatulkovaných. Keď je niekto pro-life, je za ochranu života, tak je to proste nejaký katolík alebo jednoducho má tam nejaké škatulky okolo neho. A pán Valero hovorí, že treba vystúpiť z tohto zaškatulkovania a treba to nejakým spôsobom uchopiť. Hovoria nám často, že nám ide iba o ideológiu viac ako o človeka. Samozrejme, že to nie je pravda, pretože pomáhame ľuďom a deťom nielen pred narodením, ale aj po narodení a rodinám v núdzi a tak ďalej, rôzne zbierky sú. Potrebujeme sa odškatulkovať teda a robí sa to tak podľa toho pána Valera, že musíme nájsť spoločnú pozitívnu hodnotu, ktorú máme spoločnú s tým našim kritikom alebo oponentom v diskusii. Napríklad všetci sa zhodneme na tom, že pomoc nečakane tehotnej matke, ktorá je v sociálnej zlej situácii, prípadne je pod nátlakom, jednoducho nie je ten potrat samotný, aby sme ju do neho ešte aj my dotlačili, ale je podať jej pomoc. Čiže môžeme začať tú odpoveď na tú našu kritiku z tohto spoločného bodu a na nejaké 3 kroky sa dostať k tomu nášmu odkazu, ktorý chceme povedať. Čiže môžeme povedať, že my chceme matkám podávať pomocnú ruku, pretože potrat je vždy zlá vec. Jednému človeku môže ublížiť psychicky alebo na fyzickom zdraví a druhého človeka potrat zabíja. K tomu ešte dojdeme.
Veta, ktorú sa snažím ja často opakovať, je, že vždy existuje lepšie riešenie ako potrat. Sme v 21. storočí, sme moderná spoločnosť, chceme ponúkať lepšie riešenie ako je potrat. Ak sa chcete viac dozvedieť, dojdem ešte k tým viacerým linkám, ktoré si treba, alebo môžete si naštudovať. Potrebujete určite, keď chcete byť angažovaní v týchto veciach, často argumenty, informácie, fakty. Tu som ich niekoľko zhrnul a túto prezentáciu vám následne pošlem, aby ste tie adresy tu nám mali a mohli si na ne kliknúť. Čiže naša webová stránka za život a rodinu SK, lomeno prečo chrániť život. Jedna možnosť získať informácie. Je tam brožúrka, ktorú dostali a mali distribuovanú, myslím, že Birmovanci pred niekoľkými rokmi. Každý jeden ju dostal a mohol z nej sa dozvedieť či už o ochrane života, o faktoch, o vývoji dieťaťa, o antikoncepcii a jej škodlivosti, o problematickosti umelého oplodnenia, eutanázii a ďalších otázkach ochrany života a podpory rodiny. Táto brožúrka je prepracovaná do podoby webovej stránky, môžete ju nájsť na www.milujemživot.sk. Takisto ja som vypracoval webovú stránku cenapotratu.sk, kde sa snažíme pritiahnuť cez Google vyhľadávanie, keď si nejaká matka zadá pojem cena potratu, tak sa snažíme byť medzi tými prvými webovými stránkami, aby sa tá matka takýmto spôsobom mohla dozvedieť aj o iných lepších riešeniach, o alternatívach, o tom, kto jej podáva pomocnú ruku, o tom, čo pre ňu robí štát, aké príspevky sú k dispozícii, potom ako sa narodí dieťa, bude na materskej a tak ďalej. Takisto som zachytil, že existuje webová stránka umeleoplodnenie.com, tam si môžete prečítať nejaké problematickosti tohto tiež život ohrozujúceho, respektíve životy ohrozujúceho zákroku. Vieme, že pri umelom oplodnení dochádza k usmrcovaniu nadbytočných detí. Takisto môžem odporučiť literatúru, aby sme možno sa dozvedeli aj o historických súvislostiach tohto celého hnutia. Kniha Vladimíra Palka Levy prichádzajú. No a ak by ste boli fanúšikmi nejakých videozdrojov, tak môžete si pozrieť na našej webovej stránke v sekcii videa, či už svedectva tých, ktorí potrat prežili, alebo o tom, že Pam Stencel, ktorá bola počatá pri znásilnení, ďakuje svojej mame. Toto video často používam, keď niekto hovorí o tom o znásilnení ako teda jednej z tých hraničných situácií, kedy by teda akože zvážoval, že by za to, aby bol potrebný, tak Pam Stenzel proste hovorí, že ako ďakuje svojej mame, že napriek tomu, že bola nejakých 15 rokov, myslím, znásilnená, dala dieťa na adopciu a Pam dneska žije a svedčí po svete o tom, prečo sú potraty zlé. Takisto témy gender ideológie, odlišnosti mužov a žien. A k tejto téme dnešnej je tam nalinkované video svedectvo troch. Takisto pri tých diskusiách my sa nemusíme bať ponúknuť tej mame, ktorá uvažuje o potrate, dozvieme sa o tom, sme v tom rozhovore empatickým spôsobom, ktorým komunikujeme, ponúkame jej lepšie riešenia, ktoré sme si naštudovali napríklad tam tých web stránok spomenutých. Netreba sa bať ponúknuť, že sa o to dieťa postaráme, že jej pomôžeme finančne, prípadne, keď bude mať ťažkosti. Samozrejme, najakceptovateľnejšie táto pomoc znie od človeka, ktorý je blízky tej mamičke, kamarát, rodinný príslušník. Možno treba s ňou hovoriť aj s inými ľuďmi z jej okolia, aby sa jej možno empaticky pokúsili prihovoriť a ponúknuť jej teda tie lepšie riešenia, hovoriť o tom, ako sa to dá zvládnuť. Táto problematika, to prečo ako keby tá spoločnosť je rozdelená na dva tábory alebo možno niekoľko táborov, je o tom, čo nosíme v srdciach a v našich hlavách. Keď som hovoril s tými mladými na tej strednej škole, tak som im ukázal takýto slajd. Hovorím im, pozrite sa, máme rôzne ciele v živote, niekto pekné auto, dom, dovolenka, každoročná. Hej, a keď ukážem takýto obrázok, tak akú emóciu vo vás vyvoláva? Keďže som to samozrejme ukazoval mladým ľuďom, tak tá vzorka bola iná, ako my tu dnes sedíme, ktorí sa snažíme niečo robiť pre ochranu života, tak tá emócia samozrejme medzi tými mladými ľuďmi bola negatívna. Hej? Prevláda negatívna emócia, keď vidíme takýto obrázok. Pritom
Ak ste veriaci, tak viete, že v Biblii je mnohokrát hovorené o deťoch, ako o tom, o požehnaní od Boha, o tom, že každé dieťa je darom a tak ďalej. Takže je to taká určitá zvláštnosť, že na jednej strane vnímame tento obrazok negatívne a prečo je vlastne tá otázka. Prečo som sem tento obrazok dal, aj ten predchádzajúci s tou dovolenkou, autom a domom, je, že som presvedčený o tom, že finančná pomoc matkám je veľmi dôležitá, ale nie je to všetko, čo zmení a môže zmeniť smýšľanie ľudí o tejto problematike. Stále v mnohých prípadoch v ľuďoch, v hlavách ľudí je to, že potrat je určitá záchranná brzda, keď sa niečo stane, aby sme ho tu predsa len mali, keď niekto proste ho nechce. Častá veta, ktorá sa opakuje pri diskusiách, je, že ja by som na potrat nikdy nešla, ale nechajme ho povolený, aby sme niekomu nebránili vlastne v čom. Keď doplníme tú vetu a dokončíme ju, aby sme niekomu nebránili v zabíjaní nenarodených detí. Je to určité memento tejto doby. Pritom ja zvykujem hovoriť a často opakujem tiež vetu, že nie je nič lepšie na svete ako to, že som sa stal otcom. Samozrejme v prípade mamičiek mamou. Myslím to naozaj úprimne. Takisto je taká otázka, že akú emóciu nás vyvoláva takýto obrázok. Rodina s 5 deťmi. Často, hej, mladí človek si povie, alebo bežná spoločnosť povie, že joj, nevedeli si dať pozor, toľko detí v dnešnej dobe a tak ďalej. Sme nejako nastavení, je to v našich hlavách a srdciach. Častý argument, keď sa bavíme o tej téme ochrany života, je, nazvime to argument taký faulovací, ktorý hovorí o tom, že potraty musia byť povolené, lebo keď by boli zakázané, tak vlastne v prípade znásilnenia a v prípade ohrozenia života matky vlastne by sme robili strašnú vec, že by sme ich nutili proste byť naďalej tehotné a museli by napriek tej situácii hroznej nosiť ďalej to dieťa pod srdcom. Tento argument je faulovací preto, že hoci týchto prípadov ohrozenia života a zdravia matky prípadne znásilnení je, obhadníme, 1% tehotenstiev alebo potratov, tak zvyšok z tých zhruba 6,5 tisíca potratov, umelých potratov ročne na Slovensku sú potraty na žiadosť, čiže bez udania dôvodu. My dneska nemáme informácie, prečo, z akých dôvodov chodia mnohé matky 6,5 tisíca matiek, prečo bolo minulý rok na potrate. Nevieme to, nezbierajú sa. A teraz zrovna je v parlamente predložená novela zákona, ktorá by umožnila zisťovať štatisticky tieto dáta. To by nám tiež dosť pomohlo, aby sme vlastne mohli potom následne s politikmi hovoriť o tom, že keď tu vychádza z 6 tisíc alebo 6,5 tisíca potratov zo sociálnych dôvodov, alebo a ďalších 500 je povedzme z dôvodov násilia v rodine, tak poďme riešiť sociálne dôvody a násilie v rodine, pretože potrat je zlé završenie, riešenie, zlé riešenie zlej situácie v rodine. Ad ohrozenie života matky, ja som sem vypísal celý text tzv. Dublinskej deklarácie, možno ste si počas toho, ako rozprávam, už chceli to aj prečítať, a hovorí v stručnosti to, že nie je medicínsky potrebný potrat na záchranu života matky v žiadnom prípade. Čo sa tým chce povedať je, že je zásadný rozdiel medzi priamým usmrtením dieťaťa nenarodeného a medzi úkonmi, ktoré vyústia v smrť dieťaťa, pričom tie úkony robíme s cieľom zachrániť život matky. Toto je zásadný rozdiel a tam stane sa samozrejme niekedy, že pri liečbe mami, ktorá má možno rakovinu alebo nejakú inú chorobu, že dieťatko zomrie, ale je to niečo úplne iné ako priame usmrtenie dieťaťa. Môžete si tú deklaráciu pozrieť na tejto webovej stránke www.dublindeclaration.com a čo je zaujímavé, že to nehovoria nejakí náboženskí fanatici, nejakí farári, ako nás často obviňujú takým neférovým spôsobom v tej spoločenskej diskusii, že nie vlastne len predĺžená ruka Vatikánu a cirkvi a neviem čo všetko, pričom otázka ochrany života
nie je vyslovene otázkou viery, ale vyslovene otázkou ľudskou. Čiže späť k tej Dublinskej deklarácii podpísalo viac ako 1000 odborníkov. Čiže to nehovoria farári, to hovoria odborníci, tieto tri vety, ktoré sú zásadným doplnkom do tej spoločenskej diskusie k ohrozeniu života matky a potratom. Ďalej treba si možno zapamätať, alebo je dobre si zapamätať také zaujímavé niektoré výroky typu od Ronalda Reagana. Všimol som si, že každý, kto je za potratný, sa už narodil. A jedna informácia, ktorú som ja zachytil pred rokmi z určitého prieskumu z Ameriky, je, že v tejto situácii nejakej ťažkej, kedy sa matka rozhoduje o potrate, tak ona nerozmýšľa v podstate z pozície toho, že je matka a že pod srdcom nosí dieťa, ale rieši svoje problémy. Tá veta, naši ma zabijú, nedoštudujem, zničila si si život a tak ďalej, nehovoria tie vety nič o dieťati, hovoria o situácii tej mamy. Že mama rieši tú situáciu a vytesňuje, ako keby je to psychologický pojem, vytesňuje zo svojej mysli to, že vlastne je o dieťa. Ona chce vyriešiť svoj problém. Preto je dôležité, aby sme tými argumentami neprichádzali, že ale to je tvoje dieťa a pozri sa, aké bude mať krásny nožtek a bude mať, ja neviem, pekné líčka po otcovi a ja neviem čo, jednoducho toto nezafunguje. Musíme sa snažiť a pokúsiť sa empatickým spôsobom tej mamine hovoriť o tom, že existujú tu lepšie riešenia, počúvaj, že tá škola, dá sa to odložiť, vyštudovali aj medicínu maminy, aj s malým babetkom, dá sa to, v školách sú také a také možnosti prerušenia, predĺženia štúdia a tak ďalej. Treba tým maminám ukazovať lepšie riešenia. Možno pri tejto príležitosti mi napadá, nedávno vďaka tej webovej stránke cenapotratu.sk tam som implementoval aj taký plugin, ktorý umožňuje četovať s niekým, kto nám chce napísať, kto chce napísať tej stránke. Napísala jedna mamina z východného Slovenska, že kde sa dá urobiť ten potrat a koľko to stojí. Tak sme si nejako písali, samozrejme snažil som sa ju nejakými argumentami presvedčiť, aby to babetko si nechala. A hovorila o ťažkej situácii, nezodpovedný otec, štvrté dieťa, rómska rodina to bola a tak ďalej. Dneska to babetko žije a pomohli sme nejakou zbierkou vybudovať im žunku, majú teda lepšie sociálne zariadenie doma, pomohli sme im zbierať sa na nejaké drevo na zimu, pomohli sme. Jednoducho existuje lepšie riešenie a pomohli sme ho nájsť. Späť k tomu faktu a výsledkom toho výskumu z Ameriky, ktorý hovorí o tom, že tá matka rieši seba a svoj problém. Musíme hovoriť o tom, aké sú lepšie riešenia a môžeme hovoriť aj o tom, aké sú možné následky potratu. Na hľadom na jej fyzické zdravie, možná až neplodnosť, smrť, krvácanie, infekcia maternice, rakovina prsníka, zvýšené riziko. Toto sú všetko sú štúdiami zdokladované možné následky potratu. Na psychické zdravie, postabortívny syndrom, nezdravý vzťah k deťom, otupenie, podráždenosť, problémy v sexuálnom a partnerskom živote, zvýšené riziko samovrážd. Všetky tieto veci si môžete pozrieť bližšie na www.cenapotratu.sk, prípadne na internete, na zdrojoch, keď si dáte postabortívny syndrom alebo následky potratu. Ideme ďalej. Potrat samozrejme nie je jediným problémom témy ochrany života, nielen na Slovensku, ale aj celosvetovo. Samozrejme sú tu rôzne ďalšie formy, ktoré ohrozujú život nenarodených detí, tzv. Tabletka PO, potratová tabletka RU486, umelé oplodnenie, pri ktorom zomierajú tzv. Nechcené deti, ktoré boli vyrobené umelo v laboratóriu, hormonálna antikoncepcia, ktorá má takisto jeden z vedľajších účinkov aj potratový účinok, vnútromaternicové teliesko a ďalšie. Mne sa páči tento obrázok. Je to fotografia dieťaťa tesne po pôrode a lekári tomu dieťatku dali do ruky takéto tečko. Možno niektorí viete, možno nie. Je to vnútromaternicové teliesko, ktoré malo zabrániť počatiu dieťaťa, ale toto dieťa ako si je dôkazom toho, že žiadna z tých antikoncepčných metód nie je
100% účinná, toto babetko bolo počaté napriek tomu, že mama mala zavedené vnútromaternicové teliesko a teda lekári po pôrode teda našli aj toto teliesko. Ja tým mladým, keď som s ním im prednášal, tak som im povedal takú v úvodzovkách prekvapivú informáciu, a síce, že po každom prirodzenom pohlavnom styku môže dôjsť k otehotneniu, napriek tomu, že akékoľvek na formy antikoncepcie ľudia používajú. Možno to znie tak čudne, že vlastne si takúto vec treba povedať, ale možno tí ľudia naozaj tak vytesňujú, že použijú antikoncepciu, nič sa nemôže stať. Nie je to tak. A teraz možno viacej k tým veciam, ktoré môžete aj vy robiť vo svojom okolí. Na webe pochodzaživot.sk/pomoc máme takéto ProLife metro vyrobené. Je tam aj zoznam organizácií a takáto mapka organizácií, kde si môžete nájsť v prípade potreby nejaké núdzové ubytovanie alebo pomoc pre tehotné matky v núdzi. Takisto na webe cenapotratuje.sk/alternatívne riešenia sú tam adresy a kontakty na organizácie pomáhajúce. Čiže aj vďaka tejto prezentácii môžete si pozrieť tie veci a môžete ich mať v úvodzovkách nabité, keď budete potrebovať hovoriť nejakou maminou v ťažkostiach a chcete budete ich potrebovať pomôcť. Samozrejme je tu taká najznámejšia z ProLife prostredia aj poradňa Alexis, ktorá rieši jednak pomoc, psychologickú pomoc a nejaké argumentácie pre matky, ktoré zvažujú potrat, čiže snažia sa s nimi hovoriť, aby teda na potrat nešli, že sú tu lepšie riešenia, a robia sociálne psychologické poradenstvo a takisto pomáhajú matkám, ktoré na potrat boli nedávno alebo dávnejšie. Tie svedectvá hovoria o tom, že tie mami si to vyčítajú aj po 30 rokoch. Ja si dodnes pamätám, otec Dušan Škúrla hovorí, zvykne hovoriť, on je kňaz v košickej dieceze, vyčlenený na ProLife apoštolát, a on sa modlili pri nemocnici a zastavila sa pri nich mama, ktorá hovorí, keby ste tu pred 30 rokmi boli, dneska by som mala 30-ročného syna. Mňa zamrazí vždy, keď o tomto hovorím, aj teraz je to pre mňa také dotýkajúce sa. Jednoducho je to jasná vec, že tej máme a ten potrat je navždy. Asi takto skrátka. Ideme ďalej. Čo sa týka konkrétnej pomoci matkám v núdzi, projekt Zachraňme životy.sk, už zachránili sa vďaka nemu 170 detí. Je to projekt na štýl, nazvime to, známeho dobrého aniela, kedy sa ľudia skladajú a pomáhajú jednotlivým ľuďom, ktorí to pomoc potrebujú. Čo sa týka každého z nás, môžeme pomáhať v online aj offline priestore. V online priestore sedíme na Facebooku, Instagrame, Snapchate, na rôznych sociálnych sieťach, ide okolo mňa nejaké pekné video alebo nejaký ProLife obrázok s dobrým odkazom. Keď ho len tak preskrolujem a prejde okolo mňa ďalej, možno, keby som ho zazdieľal, tak si ho pozrie moja spolužiačka zo základnej školy, ktorá zrovna teraz rieši tú dilemu a možno som mohol zachrániť jej dieťa. Nikdy nevieme, či napísaním svojho názoru, zazdieľaním obrázku, videa, statusu, jednoducho nezachránime niekomu, nejakému babetku život. Čiže pozbudzujem vás, angažujte sa v online priestore. Takisto kreativita, tá hýbe dnešným svetom, pekné videá, hesla, obrázky môžu zachraňovať životy. Prispievajte aj vy svojou kreativitou. Takisto potrebujeme sa vzdelávať, to som už viackrát hovoril. Diskutovať môžeme aj offline, to znamená so svojím susedom, keď tá téma nejako príde, alebo sa k tomu nejako dostaneme, či už vďaka tomu, že v rozhlase niečo bolo v rádiu, nejaká táto téma spomenutá a chceme sa o tom porozprávať. Môžeme samozrejme, ak sme veriaci, realizovať osobnú či skupinovú modlitbu v kostole, na stredku, pred nemocnicou. Dávam do pozornosti projekt 9 mesiacov za život, ktorý združuje dobrovoľníkov z celého Slovenska a modlievajú sa tam, kde sa potraty vykonávajú, a kde sa tento rok je novinka, kde sa vykonávajú aj umelé oplodnenia. Takisto môžete, kdekoľvek ste, v ktorejkoľvek dedinke, meste, zorganizovať nejakú diskusiu, prednášku, premietanie ProLife filmu, môžete pozvať hostia, nejakého angažovaného z ProLife prostredia. Takisto propagácia ochrany života vo farnosti či v školách, sú tam rôzne nástenky, zavesením nejakého plagátu alebo do školského časopisu sa dá napísať nejaký článoček.
Celkom zaujímavou možnosťou je dedinský alebo školský rozhlas. Nie je to drahé. Po dedinskom sa dá, pokiaľ viem, objednať komerčným spôsobom odvysielaný oznam, ktorý za nejaký, myslím, že 10 eur, záleží od obce, ako to majú stanovené. Dobre vieme, že ľudia na dedinách tie obecné rozhlasy počúvajú, čiže za nejakých 10 eur môžeme celej dedine odpovedať možno nejakú role, myšlienku, možno pomoc, informáciu o pomáhajúcej organizácii dať vyhlásiť. Takisto potom už v tom väčšom rozmere zorganizovať nejaké pro-life podujatie, aktivitu, zhromaždenie, pomôcť dňu rodiny, zorganizovať ho alebo zúčastniť sa nejakej petície. Ja som pre účely nejakej koordinácie alebo inšpirovania sa navzájom zriadil Facebookovú skupinu, na ktorú sa môžete prihlásiť tým, že ma nájdete na Facebooku a napíšete mi, že sa chcete do tejto skupiny prihlásiť, alebo si vyhľadáte túto na tejto linke. Samozrejme, dozvedeli ste sa o tomto webinári z newslettera Národného pochodu za život, ktorý chceme vydávať raz za mesiac aspoň, čiže takisto môžete sledovať informácie a môžete nám prípadne napísať, ak by ste niečo chceli robiť. A takisto by som vás chcel poprosiť veľmi pekne spätnú väzbu na tento náš webinár, keby ste nám napísali na tejto adrese, ja ju dám do tohoto chatu, aby ste prípadne mohli priamo počas tohto webinára prípadne to vyplniť alebo po ňom. Ja tu mám ten posledný slajd, ktorým pripomínam vlastne to, že tá otázka je vždy, že či by sme obetovali 5 minút, aby sme zachránili život človeka. Zväčša tá odpoveď je áno. A vlastne je otázka, že akou formou si kto z nás vyberie. Každému je bližšie niečo iné. A my vám aj ako aktivisti odovzdáme naše skúsenosti. Teraz by som ešte dal slovo Martinke s jej prezentáciou a potom príde na rad diskusia. Tak dobrý deň, je ma počuť? Áno. Tak moje meno je Martina Bednáriková, mám 29 rokov a momentálne teda pracovne pôsobím ako marketingový špecialista a venujem sa aj sociálnym sieťam. Chcela by som vám túto krátkou prezentáciu tak približne predstaviť taký môj príbeh v pro-life svete, že prečo a hlavne ako som sa začala angažovať práve ja. Chcela by som vás týmto možno tak trošku povzbudiť. Chcela tak krátkosti aspoň povedať, že prečo a ako som sa začala angažovať a možno aj vás tak trošku povzbudiť, že skutočne každý sa môže angažovať a nevyžaduje si to až také veľké nasadenie alebo až toľko veľa času, ako si možno predstavujete. Začala by som tak trošku možno netradične. Asi okolo roku 2012 som u nás doma na poličke našla túto knižku, ktorú vidíte v tejto mojej prezentácii. Volá sa Neplánované a napísala ju Abby Johnsonová. Možno ste sa s jej menom už stretli. Abby Johnsonová je bývalá riaditeľka jednej z kliník spoločnosti pre plánované rodičovstvo, ktorá v istom roku videla priamo na ultrazvuku, ako sa teda vykonáva potrat 13-týždňového dieťatka. Videla priamo na ultrazvuku, ako sa to dieťatko mece, ako v podstate snaží sa ako keby utiecť pred tými potratovými nástrojmi. No samozrejme sa to nedalo, nebolo to možné a tak zomrelo. A Abby, hoci už dlhé roky sa pohybovala v pro-choice priestore, alebo teda priamo na tej klinike, kde sa vraždili deti. A napriek tomu, že sama prežila dva potraty, samozrejme nie spontánne, ale plánované, umelé, tak až táto skúsenosť, keď naozaj videla v realite, že ako to vyzerá, že čo sa tam pri tom potrate deje, tak je otvorila oči. Aj by sa od toho momentu automaticky stala pro-life a prešla na druhú stranu. A jej príbeh je veľmi taký emotívny a veľmi taký plný odpustenia naozaj tej Božej lásky, aby sa vlastne vrátila aj do katolíckej cirkvi. Neviem, že ako ste vy na tom, ale teda ja vyznávam katolícku vieru. Čím ale nechcem povedať, že byť katolíkom je nutné preto, aby človek bol pro-life, skôr, že aj to je súčasť príbehu niektorých ľudí, aj môjho. No a možno ste už počuli o iniciatíve 40 dní za život, alebo teda 40 days for life. Vidíte tam na pravej strane alebo pravej časti mojej prezentácie logo. 40 dní za život je taká americká iniciatíva. Vznikla teda v USA
Ide o najväčšiu medzinárodne koordinovanú pro-life mobilizáciu v histórii. A ide o vlastne 40 dní modlitieb, kedy ľudia stoja priamo pred potratovými klinikami a 40 dní sa modlia za životy, teda tých matiek, detí, za rodiny a podobne. No a Eby sa obrátila práve vďaka tejto iniciatíve 40 dní za život, ktorá sa teda, účastníci, ktorí sa teda modlili priamo pred jej klinikou a v podstate Eby kontaktovala ich hneď po tomto svojom zážitku nepríjemnom vedúceho tejto miestnej kampane 40 dní za život a dodnes sú veľmi dobrí kamaráti. A oni jej práve pomohli so všetkým tým spracovaním všetkých jej negatívnych skúseností a celkovo jej pomohli v podstate dostať sa z toho von, z potratového priemyslu. Čiže mňa veľmi oslovilo, že som si prečítala túto knižku a naozaj som zistila, že o čom sú potraty, o čom to celé je. A na základe tohto príbehu Eby, ktorý bol aj sfilmovaný v známom filme Unplanned, možno ste o ňom už počuli, sa písala aj petícia, podpisovala na Citizen Go, tak práve na základe tohto príbehu som si ja prvýkrát v živote uvedomila, že existuje niečo také ako potrat. Hoci som o tom dovtedy samozrejme veľakrát počula a vedela som, že to je zlé a uvedomovala som si, že to je hrozné a že to tie ženy boli, mala som základné informácie, ale nikdy som si skutočne neuvedomila, ako veľmi zlé to je a čo sa tam skutočne deje a že to je zodpovednosť každého z nás. No a po prečítaní tejto knižky som bola šokovaná, pretože som sa prvýkrát dozvedela o 40 dní za život, o tejto iniciatíve, ktorú som vám spomínala. A začala som si o tejto iniciatíve hľadať viacej. Na internete som začala hľadať informácie a bola som naozaj šokovaná, že som o ničom takom dovtedy vôbec nevedela, pretože táto iniciatíva funguje skutočne po celom svete a realizuje sa dvakrát ročne vo viac ako 60 krajinách sveta. Ja som bola veľmi prekvapená, že napriek tomu, že teda som bola celý život v podstate pro-life, len som sa nejak extra nezaoberala týmito vecami, tak som o tom dovtedy nepočula. Začala som si hľadať informácie, začala som sa zapájať aspoň teda na diaľku a na jeseň 2015 sa mi vďaka štipendiu podarilo dostať do Toronta, kde som študovala na miestnej univerzite. A vďaka tomu, že som tam bola v tom istom čase, ako sa konala kampaň 40 dní za život, teda bol to na jeseň, tak som sa mohla tej kampani aj zúčastniť. Modlili sme sa v tom čase pred jedinou klinikou, ktorá v Toronte poskytovala potraty. Je to tá budova, ktorú vidíte na obrázku na pravej strane. No a ja som ostala veľmi povzbudená, pretože ja som sa viac aj rozprávala s tými ľuďmi, ktorých vidíte na obrázku. A dodnes sme priatelia a bol to naozaj úžasná skúsenosť, možnosť stáť tam. A hoci to nebolo vždy pozitívne prijaté, mali sme samozrejme aj negatívne skúsenosti ľudí, ktorým sa teda nepáčilo, že tam stojíme a modlíme sa. A bola to neskutočne taká oslobodzujúca skúsenosť a ja som prišla veľmi taká nadšená pre všetko, pro life, pre modlitby pred nemocnicou a bola som už v tom čase rozhodnutá, že 40 dní za život chcem na Slovensku urobiť. Že jednoducho musím to nejakým spôsobom priniesť a že keď sa nenájde nikto, tak to teda urobím ja. Tak sa aj stalo. V roku 2016 na jeseň sa mi podarilo zorganizovať prvú kampaň 40 dní za život na Kramároch v Bratislave. Ten obrázok, ktorý vidíte v tej prezentácii, tak to sú práve účastníci aj spolu so mnou tejto kampane. Druhá kampaň bola na jar 2017, opäť na Kramároch, bol to teda pred nemocnicou v Bratislave. A na jeseň tohto roka organizujeme už tretiu kampaň, ktorá sa bude konať nielen teda v Bratislave, tentokrát v Ružinove, ale aj v Prešove, na čo sa veľmi teším. Ak by ste sa chceli dozvedieť o tom viacej, alebo jednoducho možno len zistiť viac informácií o kampani 40 dní za život, tak môžete na našej internetovskej stránke alebo na sociálnych sieťach Facebook, Twitter a Instagram, kde pravidelne teda uverejňujeme všetky novinky. Máme aj vlastný blog, kde píšeme o veciach týkajúcich sa kultúry života. Takže tam môžete nájsť viacej informácií. Ja sa skutočne teším na túto jeseň, že znova budeme môcť zažiť niečo také. Tak vás všetkých pozývam, ak sa nachádzate niekde v blízkosti Bratislavy alebo Prešova, aby ste sa aj vy zapojili, ak môžete. A ak nie priamo svojou prítomnosťou, tak aspoň modlitbami na diaľku. Pretože v rámci kampane alebo teda projektu 40 dní za život sa nám podarilo vydať aj túto modlitebnú príručku, s ktorou sa môžete modliť v podstate kedykoľvek počas roka.
ale najmä teda počas tých 40 dní, kedy sa kampaň koná celosvetovo, na celom svete teda, v každej jednej z tých vyše 60 krajín, a v mnohých krajinách aj na viacerých miestach, tak ako u nás na Slovensku, na dvoch miestach. A táto modlitebná príručka obsahuje teda 40 zamyslení spolu s modlitbami. A takou zaujímavosťou je, že každé to jedno zamyslenie kopíruje jeden týždeň života toho bábetka, ktoré sa nachádza v brúšku. A vy sa tam teda dozviete, že čo sa s tým bábetkom v ten konkrétny týždeň deje. Napríklad, že v šiestom týždni mu už bije srdiečko a podobné informácie, ktoré možno ste doteraz nevedeli alebo ste ich nemali si odkiaľ zistiť. Čiže je to aj také veľmi zaujímavé a písali nám aj mnohí rodičia, alebo teda rodičia, ktorí už majú deti alebo práve čakajú na príchod svojho bábetka, tak bolo to veľmi pozitívne prijaté a veľmi sa tešili. Takže môžete možno aj s pomocou takejto príručky alebo samozrejme iných akýchkoľvek prolet modlitieb alebo aj modlitby ruženca a podobne, všetko sa počíta. Takže tak, a za mňa by som ešte o sebe povedala, že bola som aj súčasťou organizačného tímu 3. národného pochodu za život, na ktorom ste sa možno aj viacerí z vás osobne zúčastnili a bolo to pre mňa úžasná skúsenosť a veľmi dúfam, že už aj niekedy v budúcnosti alebo čoskoro, alebo teda v nejakom blízkom čase si to zopakujeme, že budeme môcť opäť sa spolu stretnúť na ulici a bojovať za život. A zároveň by som vám chcela pomôcť, chcela by som vám teda povedať, že ako vy práve môžete pomôcť. Možno aj nám ako 40 dňom za život, alebo možno aj celkovo rôznym pro-life organizáciám tu na Slovensku, ak nemáte veľa času, alebo ak možno sa necítite na to, aby ste robili niečo veľké, alebo možno zo zdravotných dôvodov nemôžete niekam chodiť, tak stále hľadáme pomoc, či už ja, alebo Tomáš. Stále potrebujeme pomoc ochotných ľudí, ktorí by boli napríklad schopní preložiť nejaké články z angličtiny. Nezaberie to veľa času, ak viete po anglicky a ak máte čas, tak by nám to veľmi pomohlo. Takisto ktokoľvek, kto vie vytvoriť peknú grafiku, pekný obrázok na sociálne siete, tak takáto pomoc je vítaná. Alebo už aj ako Tomáš spomínal, veľmi nám pomáha aj to zdieľanie obsahu zo sociálnych sietí, či už akékoľvek pro-life organizácie alebo národného pochodu. Vy nikdy neviete, kam sa až ten obrázok môže dostať, alebo kto si ho všimne, ako Tomáš spomínal, nejaká spolužiačka zo základnej školy. A môže to práve v tej chvíli zmeniť rozhodnutie tej ženy, ktorá možno nedá inak vedieť, možno to len v sebe vnútri rieši a inak by si nič také nevšimla. Takisto modlitbu a pôstom, ako som spomínala, tak to má veľkú moc, lebo ja vnímam, že aj keď tento pro-life boj sa najčastejšie teda alebo najčastejšie vyzerá ako taký názorový boj, tak je to hlavne duchovný boj. To je moja skúsenosť zo stretnutia s viacerými mamičkami, ktoré sa rozhodovali pre potrat. Je to hlavne duchovný boj, pretože tie mamičky častokrát majú naozaj ťažkú situáciu a tie emócie, ktoré prežívajú, sú skutočne hrozné, neprijala by som to nikomu a preto potrebujú aj takúto duchovnú pomoc. Takisto sa môžete samozrejme zapojiť do kampane 40 dní za život alebo už aj prebiehajúcej kampane 9 mesiacov za život. Verím, že mnohí z vás už aj zapájajú. A ďalšia možnosť ako pomôcť aj finančne, či už podporou akýchkoľvek pro-life aktivít na Slovensku. Alebo môžem vám povedať príklad za seba. Ja finančne podporujem dve mamičky v núdzi, ktoré majú teda ťažšiu situáciu a obidve tieto mamičky som akýmsi spôsobom presvedčila nechať si ich bábetka, som sa s nimi stretla, alebo teda oni súhlasili, aby som sa s nimi stretla večer pred termínom ich potratu. A bolo to skutočne náročné obidve stretnutia, stalo sa to teda v priebehu 2 rokov. A ja som z tých stretnutí odchádzala úplne vyšťavená, bol to naozaj jedný z najťažších stretnutí v mojom živote. Ale obidve tie mamičky si napokon zvolili život, pretože som im ponúkla možnosti, o ktorých oni mnohokrát nevedia. A myslím si, že veľmi veľa mamičiek tehotných na Slovensku sa rozhoduje pre potrat práve preto, lebo nevedia o týchto možnostiach. Oni keby vedeli, že existuje nejaká finančná pomoc, že existujú ľudia, ktorí by im pomohli s vecičkami pre bábetko, že existujú ľudia, ktorí by im možno zaplatili nejaký ten nákup, tak by si to bábetko nechali a vôbec by nerozmýšľali nad potratom. Ale druhá väčšina mamičiek sa rozhoduje práve pre tie banálne príčiny, akože banálne z nášho pohľadu, ktoré ale pre nich znamenajú možno stratu alebo zrútenie celého sveta. A keď sa dozvedia, že takáto pomoc existuje, že sú ochotní ľudia
ktorí s nimi budú stáť, ktorí jednoducho im pomôžu nielen počas tehotenstva, ale najmä po pôrode a teda či už s výchovou alebo s akýmikoľvek vecami tie bábetka, tak sú ochotné to bábetko si nechať. Jedna z tých mamičiek aktuálne má bábetko 1,5 roka a ja jej stále pomáham každý mesiac s vecičkami, s finančnými, akýmikoľvek vlastne problémami, čo má, tak riešime spolu, sme v pravidelnom kontakte. Argumentácii ohľadom umelého oplodnenia nie je celkom cieľom dnešného webinára hovoriť o umelom oplodnení, hoci chápem, že táto téma je veľmi živá v okolí mnohých z nás. Zopakujem jeho otázku. Pri potrate ste predstavili, akým spôsobom podať pro-life posolstvo, aby to bolo nenasilné a presvedčivé. Ako by ste komunikovali pro-life posolstvo ľuďom, ktorí sa chystajú podstúpiť umelé oplodnenie a embryo je aj na základe mienky umeloplodňujúcich doktorov nepovažujú za ľudskú bytosť? Ďakujem. Ťažká otázka, samozrejme. Téma umelé oplodnenie je veľmi háklivá, mám pocit, že ešte háklivejšia ako téma umelého potratu. Tam je ešte aj zložitejšie tá argumentácia, jednoducho treba s tým opatrnejšie ešte, pretože ten základný tento argument je, alebo protiargument proti, alebo za umelé oplodnenie je, že však prečo nechcete ľuďom dopriať mať deti? No, samozrejme, však všetci by sme radi dopriali ľuďom mať deti. To je, ako som povedala ja v mojej prezentácii, nič lepšie. Fakt, nič lepšie na svete nepoznám ako to, že som otec. Veľmi sa z toho teším. A samozrejme, že by som doprial každému jednému, kto, aby tento pocit a túto skúsenosť zažil. Na druhej strane, tej neplodnosti v našom okolí a v tomto modernom svete množstvo stúpa. Či už je to problém na strane otca, alebo teda muža, alebo ženy. V tom prípade to ešte, keď je neplodný, tak ešte nie je otec, takže muža alebo ženy. Jedna vec, ktorá sa dá urobiť, je, že pomôžete alebo ukážete ľuďom tú webovú stránku, ktorú som spomínal, z ktorú som zachytil, že existuje, čiže umeleoplodnenie.com. Má taký headline, že zamlčiavané rizika umelého oplodnenia. A je to celkom dobre urobené, dá sa to aj zdieľať. V čom sú problémy umelého oplodnenia? Rizika pre dieťa napríklad. Niektoré štúdie hovoria o vyššom riziku rakoviny, neurologických a hematologických ochorení. Potvrdené sú vyššia úmrtnosť počas tehotenstva, vyššie riziko predčasného porodu, nízka porodná hmotnosť, nejaké syndrómy. Dá sa čítať ďalej. Rizika pre matku. Vyššie riziko rakoviny prsníka, endometria vaječníkov, hypertenzia mozgovej príhody, vyššie riziko vzniku ovariálneho hyperstimulačného syndrómu, ochorenia obličiek a tak ďalej. Samozrejme, problém je aj to, že tá IVF nemá nejak extra veľkú úspešnosť. Pri celkovom počte implantovaných embryí, tu sa píše, je globálna miera zlyhania umelého oplodnenia viac ako 70% zo všetkých cyklov. Len 26,2% cyklov končí pôrodom živého dieťaťa, čo je naozaj dosť šokujúca štatistika. A tu sa píše aj o tom, že je tu možná pri umelom oplodnení je vytvorených viacero embryí, do maternice sa vkladajú jedno až dve v úvodzovkách najkvalitnejšie, ostatné sú zlikvidované alebo zmrazené na ďalšie cykly. Mrazenie nie je možné robiť do nekonečna a je spojené s vysokými nákladmi. Čiže túto webovú stránku si môžete pozrieť. Autori, ako sa tu píše, sa obávajú o svoju bezpečnosť a preto sa pod to nikto nepodpísal, ale sú tam v tých článkoch zdroje na odborné vedecké publikácie. Nepokladajú lekári a ten pár, nepokladajú tie detičky za, alebo teda tie embryá za ľudskú bytosť. Nuž, každé embryo má jedinečnú DNA, ako som spomínal, to je jednoducho vedecký fakt. A taká DNA, taký človek s takou DNA nikdy už nebude či vytvorený umelo alebo prirodzene, čiže nepríde na svet umelo alebo prirodzene. Ďalšia vec je, ja som mal tiež známu, s ktorou som úplne nejakým takým náhodným spôsobom to do toho tak trochu zašťural a ona teda, že hej, že idem budúci týždeň na, neviem, konzultáciu už tedy, už dokonca na ten prvé nejaké zákroky, alebo tam sa dávajú nejaké hormóny, myslím sa, alebo nejaké takéto lieky, prípravky sa dávajú, aby boli stimulované vaječníky, aby dozrelo viacero vajíčok a tieto mohli byť následne odobraté.
Čiže mal som tú možnosť rozprávať s ňou a nepodarilo sa mi, samozrejme, nie vždy človek je úspešný presvedčiť ju o tom, že je to problém. Ešte som túto webovú stránku nepoznal, čiže nevedel som jej aj tie argumenty dať. A dnes má dieťatko, neviem, ako je na tomto dieťatko zdravotne a tak ďalej. Druhá vec je, že po, myslím, že 2 rokoch od pôrodu toho prvého sa im podarilo počať prirodzene dcerku, čiže tam naozaj, pokiaľ viem, niektoré štúdie hovoria, že vplýva ten stres z neplodnosti a z tej snahy riešiť a mať to dieťa, tak ten stres jednoducho zásadne vplýva zase negatívne na tú plodnosť. Čiže keď už oni mali prvé to dieťa, tak v úvodzovkách príroda zariadila, že už sa tá plodnosť ako keby zlepšila a ten stres tam už nevplýval a majú teda aj druhé. No a prečo to hovorím je, že ona sama hovorí o svojich mrazáčikoch, že ešte majú nejakých mrazáčikov niekde zamrazených, čiže tí ľudia vedia, že majú ešte nejaké 3 embryá alebo koľko v nejakom čudnom priestore, v nejakej čudnej klinike zamrazených dusíku. Ľudia, ktorí chápu a chcú chápať, tak vedia, že sú to vytvorené počaté ľudské bytosti. A pokiaľ takto Svätý Otec hovoril, myslím, že Jan Pavol II to bol, že umelé oplodnenie je cesta do slepej uličky. A ono, keď sa to vlastne tak nerozmení na drobné, tak to znie tak čudne a zvlášť tomu svetu, človeku zo sveta, ktorý nerozumie a nechce počúvať, čo pápež rozpráva, že prečo by to mala byť cesta do slepej uličky. Jednoducho, čo s tými zmrazenými embriami? Nedajú sa zmrazovať do nekonečna. Niekedy v histórii raz v nejakom momente budú musieť byť buď použité a buď implantované do maternice a uvidí sa, či sa uchytia, alebo budú musieť byť teda zlikvidované z toho zmrazenia. Čiže nevieme. To umelé oplodnenie nemá nejaké dobré riešenie, to by som tak asi v stručnosti povedal. A môžeme ísť na, kde sme teraz, na ďalšiu otázku, ak máte nejakú. Ja sem nechám vysvietenú teda tú adresu na tú spätnú väzbu, za čo by sme vám boli veľmi vďační, keby ste nám dali spätnú väzbu na tento náš počin toho webinára. Možno by som vám dal do pozornosti, tu si zapnem trošku. Si zapnem svoju kameru, ak to zafunguje, malo by. A ja mám takéto nožičky možno do pozornosti, ak by ste si chceli objednať. Hej, je to ten príjemný symbol, ktorý otvára možnosť tej diskusie s ľuďmi, ktorí keď sa spýtajú, že čo to nosíš na tom saku, na tej košielke, na tej blúzke, tak môžu sa dozvedieť viacej, prípadne takýto model babetka máme k dispozícii, ak by ste chceli, distribuuje ho na Slovensku Liga Parpáru, ale môžete aj od nás. A teraz by som chcel, tú diskusiu sme už nejako začali a bolo by možno fajn, keby ste sa pýtali buď do chatu, alebo že si zapnete mikrofón. A keď nie, keď nemáte zatiaľ nejakú otázku, tak by bolo super, keby sme sa, mne taký starší harcovník v týchto veciach poradil, že by sme sa predstavili navzájom a povedali by sme, že odkiaľ sme a či sa tejto veci, tejto téme ochrany života už venujete nejakým spôsobom, alebo sa chcete, len neviete ako, alebo sa chcete a hľadáte nejakých ďalších kolegov, kamarátov, tak keby ste sa možno predstavili, to by bolo super. Takže Martinka Bednáriková, ty povedz ešte možno skadiaľ si, kde ťa ľudia môžu stretnúť. Tak ja bývam v Pezinku a ešte by som len dala vám do chatu kontakt na seba martina@40dnizaživot.sk. Ak by ste mali akékoľvek otázky alebo akúkoľvek možno takú nejakú chuť pomôcť začať niečo robiť, nemusíte to robiť sami. My veľmi radi v rámci projektu 40 dní za život spolupracujeme s ľuďmi, ktorí možno majú chuť niečo urobiť. Máme takto napríklad známú aktivistku v Nitre, ktorá nám pomáha organizovať akcie na lokálnej úrovni.
Takže by som určite vás chcela povzbudiť, že ak máte možno chuť urobiť niečo menšie u vás, možno zorganizovať nejakú svetú omšu za život, alebo niečo také iné, čo by ste skrátka radi spravili, len sa bojíte ísť do toho sami, tak sa mi určite ozvite a môžeme vlastne niečo vymyslieť spolu. Nie je to vôbec také ťažké a nevyžaduje si to až toľko času, ako sa môže zdať. Takže povzbudzujem vás, ak by ste mali fakt akékoľvek otázky alebo chuť čokoľvek robiť, tak sa mi ozvite na ten e-mail. Ďakujem veľmi pekne. Martinka teda pôsobí aj celoslovensky, ale teda v Pezinku. Ja som v Bratislave, rozhodol som sa tu po štúdiách zostať. A teda aj sa neodsťahovali sme sa s rodinkou aj kvôli tomu, lebo ten aktivizmus a smerom na tých zodpovedných a tých politikov sa deje najlepšie teda v tej Bratislave. Keby som mohol poprosiť ďalších, keby ste sa predstavili a povedali, že aká je vaša motivácia, čo by ste chceli robiť, prípadne s čím vám môžeme pomôcť. Dobrý deň, moje meno je Lukáš Prusák, ja som veľmi rád, počujete ma? Áno, ďakujem, že ste sa odvážili, nech sa páči. Mňa to veľmi zaujalo, lebo sa o tom veľmi málo hovorí aj na internete, aj takto v spoločnosti a ja vlastne občas sa stretávam, ale málo kto sa tejto téme takto otvorene venuje, alebo respektíve v rozhovoroch sa nestýkam s tými ľuďmi, aby reagovali na to, ale ja by som sa chcel opýtať, že ako vlastne nasmerovať ľudí, aby sami priznali, že potrat je zlo, hej? Že keby som sa napríklad ich opýtal otázku, neviem, či by to by bola správna taká otázka, že je dobre zabiť dieťa v matkinom lone, keď, a oni by už doplnili, že aha, zabiť, že vlastne negujeme to vlastne to negatívne a že by sami prišli na to, že čo si nie je s tým v poriadku. Hej? Lebo život máme od Boha, máme vlastne slúžiť, Ježiš nás poslal, aby sme ohlasovali do končín sveta a Boh je Boh života. Ja napríklad s manželkou, keď sme sa zobrali v 2008, sme nemohli mať deti. Hej? Lekár povedal, že vaša motilita spermie je taká, že proste nič, hej? Ale z Božej dobroty máme 4 deti, jedno v nebi a Boh si nenechá robiť zo seba dobrý deň. Hej, nejaký lekár, človek nemôže hovoriť takéto veci, keď je Boh, náš Boh je Boh života, nie smrti. Diabol je ten, ktorý krádne, ničí a chce zabíjať. Takže vlastne možno aj nejaké také brožúrky, keby boli, že by sa to posunulo do farnosti ohľadom týchto vecí, že by ľudia boli takí podkutí v týchto oblastiach a vlastne ako argumentovať, hej, keď sa stretnú s niekým. Ja by som možno len tak dodala, že ďakujeme za toto úžasné svedectvo, to je neuveriteľné. Moji rodičia majú podobné, oni po mne vlastne nemohli mať 7 rokov deti. Máme bola diagnostikovaná sekundárna sterilita a napriek tomu dnes má ďalšie 3 deti, čiže sme 4 súrodenci. A by som to tak doplnila, ale chcela by som teda nadviazať na takúto vašu otázku. Z mojej skúsenosti je ťažké presvedčiť niekoho, kto je zarytý. Ja by som osobne sa o to možno až tak nepokúšala ho presvedčiť, ako skôr možno dať mu také otázky, ktoré možno nie priamo v tom momente, ako skôr o niečo možno neskôr ho privedú k rozmýšľaniu alebo k uvažovaniu nad tým, že nad čím vlastne verí. A dal by som taký príklad, že veľa amerických pro-liferov alebo teda aj pro-liferov z iných krajín hovorí, že je dobré, ako aj Tomáš spomínal, začať tú diskusiu nejakým takým spoločným miestom, niečím, s čím vlastne obaja vy súhlasíte. A ja by som dala takémuto človeku otázku, že či si on myslí, že je vždy nesprávne zabiť nevinného človeka. Alebo možno môžete skúsiť ešte opačne, že sa ho spýtate, že myslíte si, že je zlé zabiť nevinného človeka? Na to väčšina ľudí odpovie, že áno, je zlé zabiť nevinného človeka. Myslím si, že asi možno všetci by takto odpovedali. A potom to vystupňovať. Myslíte si, že je vždy zlé zabiť nevinného človeka? Myslím si, že väčšina ľudí takisto odpovie na toto, že áno, je to zlé zabiť vždy nevinného človeka. A potom vlastne takýmto spôsobom začať hovoriť
dieťatku, hlavne matky, ako nevinnom človeku. Lebo tí ľudia to často berú, ako Tomáš spomínal, ako to, že myslíme iba na to dieťa, na ten plod, na ten zhluk buniek, ktorý vlastne nevie ešte nič a není to skutočné dieťa. Že možno ako keby prinútiť tých ľudí začať len tak uvažovať nad takýmito správne položenými otázkami, by som to nazvala. Ja sa vrátim k tomu, že ale do tejto debaty je fajn, keď tieto veci, keď už sa tam do nej dostanete, ale keď ako náhle ju budete chcieť otvárať, najťažšie je otvoriť tú diskusiu a potom v nej zostať kľudný, hej? A veľmi ťažké je otvoriť tú diskusiu, pretože je to aj intimná záležitosť táto vec. A keď okolo toho jednoducho bežne sa človek nerozpráva o niektorých veciach so susedom, s kamarátom a tak ďalej, ale práve možno nejaký ten odznačík, ako ja sa s tomu stále dostávam, lebo ja mám tú osobnú skúsenosť, že takýmto spôsobom prípadne ho môžete niekomu darovať, ten odznačík, s kým tú diskusiu chcete začať. Že ja mám pre teba taký milý darček. Ja som takýto jeden odznačík daroval aj liberálnej moderátorke jedného rádia, do ktorého som bol pozvaný, a ona, že je, aké milé, zoberiem aj deťom, tak som jej dal dva. A hej, že čiže proste, ale ona, jej to ako keby v tom momente prvom možno ani nedošlo, že čo jej to vlastne dávam, že pozrite, že ale však toto sú nožičky, teda označí vo veľkosti nožičiek 10 týždňového dieťatka, nech sa páči, to je darček pre vás. A ona akože, hej, že keď sa na to tak pozrie, možno zamyslí, tak možno neskôršie jej dojde, že vlastne, že čo som jej tým chcel povedať. Takže my musíme, keby sme boli takí akože veľmi násilní, hoci akože to srdce nám za tým horí, hej, že proste, že nedá nám to spávať ako v kúse s tým, niečo sa snažíme robiť. Ale keď budeme pôsobiť ako nejakí tvrdí fanatici, tak ako jednoducho to nezafunguje. Jde to na tých, ktorí sú zranení tým potratom. Hej? Že môžete rozprávať tej matke alebo tej starej babičke, ktorá ten potrat proste ešte za toho komunizmu absolvovala, lebo jednoducho to bola že bežná vec alebo oveľa bežnejšia a menej sa o tom vedelo, že čo sa tam akože deje. Ako dneska. Dneska tá veda jednoducho aj všetky tie poznatky nám hovoria úplne iné kvantum informácií. Máme k dispozícii ako tí ľudia kedysi. A ťažko tým ľuďom, ťažko tí ľudia budú otvorení tomu že počúvať na túto tému. Ale proste tým pozitívnym nejakým spôsobom. Takisto zase, viete, aj v tých farnostiach spôsobíme, hej, teda tí, ktorí sme veriaci z nás, myslím, že väčšina, ale však to každý je individuálne, zájsť za pánom farárom, porozprávať sa s ním, že teda vám za týmto horí srdce, že či by sa niečo nedalo. Prípadne z tej knižky, ktorú Martinka spomínala, tam tých inšpirácií je veľa. Prípadne viem, že pred druhým národným pochodom za život do každej farnosti bola distribuovaná brožúrka, v ktorej je niekoľko 150, možno 200 strán inšpirácií, čo sa týka pobožnosti, krížových ciest, modlitie, brúžencov na túto tému. Zájsť za pánom farárom a porozprávať sa o tom, že či by v mesiaci október napríklad, alebo v ktorom si vyberiete, mohli byť pred každou omšou ružence na tento úmysel, alebo nejaké modlitby v spoločných modlitbách veriacich, alebo rôznym spôsobom. Jednoducho preukázať nejakú angažovanosť s nejakým ďalším človekom, či už to je pán farár, alebo možno nejakí ďalší ľudia. Myslím si, že môže otvárať tie dvere k takému spoločnému angažovaniu. Vyvesiť plagátik vo výveske kostola je ďalšia výborná príležitosť, aj keď sa to môže zdať ako maličkosť. Naozaj my nikdy nevieme okolo toho verejného priestoru, kedy pôjde človek, ktorý tú informáciu bude potrebovať. Hej. Ďalšia vec, to už trošku idem, myslím, vyššie a ďalej. Keď by ste mali niekto možno aj solventnejších kamarátov, alebo sa dáte dokopy, tak jeden billboard pre nájom stojí 150 eur, to není až taká veľká položka. Dá sa vyskladať možno trpezlivejšou nejakou činnosťou a dá sa v tej obci, ak teda nejaká plocha je, dá sa možno objednať a tam vyvesiť takúto informáciu. Možno s grafikou vieme pomôcť, pomôžeme vám s nejakým návrhom, aké posolstvo by tam mohlo byť, aký obrázok. Možno máme ľudí, ktorí by to vedeli urobiť aj bezplatne. Prípadne sa robili aj také plachty, či už pri pochodoch za život alebo pri referende. Si pamätám, robili sa také plachty, ktoré sa dajú vytlačiť, zavesia sa na plot domu alebo na plot kostola alebo už akokoľvek na nejaké vhodné miesto a tam to máte bezplatne, že to zavesíte. A zabezpečíte to tak, aby to proste nikto nestrhol nejakým dobrým upevnením.
A takisto jednoducho tým otvárate tú tému a ukazujete ľuďom tú nejakú inú možnosť, tú lepšiu možnosť, ako zachrániť to dieťa a neublížiť aj tej matke. Takže takéto nejaké veci praktické mi napadajú, že takto by sa to dalo. Ja mám ešte vlastnú takú skúsenosť, že ako náhle sa možno vy viac tak začnete čo len modliť za takúto vec, alebo skrátka za čokoľvek pro-life, či už za tie matky, za tie deti a tak ďalej, tie príležitosti same prídu, že nemusíte ich vôbec vyhľadávať. Že jednoducho zrazu budete vedieť, dozviete sa, ani neviete ako nejakej matke, ktorá hľadá pomoc, alebo o nejakom možno človeku, ktorý sám, jeho matka chcela ísť na potrat a teraz to nevie on sám spracovať, potrebuje pomoc. Že nejakým spôsobom vlastne sa tá téma k vám dostane. Si ja osobne myslím, aspoň taká je moja skúsenosť a aj skúsenosť viacerých proliferov, ktorí poznám, že ako náhle viac možno sa začnú témou zaoberať, či už len vyhľadávať si na internete informácie alebo modliť sa za to a podobne, tak tá príležitosť na seba nenechá dlho čakať. Ja mám takú šokujúcu pre mňa skúsenosť, som mal z nášho stretka, to sú už roky dozadu, ale teda sedeli sme, rozprávali sme, neviem ako prišlo tiež, ale v rámci toho kresťanského katolického stretka nebola o tom debata nejako, že veľa sme sa o tomto rozprávali, ale proste prišla na to debata a jeden povedal, že hej, ja som tu nemal byť, doktor povedal moje mene, aby išiel na potrat. A teraz, že aj mojej môj doktor povedal, alebo neviem čo. A teraz takto sme išli a možno 10 z 11 ľudí, ktorí sme tam sedeli, proste takúto ponuku alebo návrh od toho lekára, tá ich mama dostala a oni tam fakt dneska nemuseli sedieť. Ja som bol úplne šokovaný proste. Dobre, pán Lukáš, ďakujeme veľmi pekne. Ja sa vrátim ešte k tomu, že sme sa predstavovali. Možno ďalší, ak máte chuť povedať, odkiaľ ste a tomu sa chcete venovať. Ja to mám tak v poradí, že pani Budínska napríklad je ďalšie poradí v môjho pohľadu. Dobrý deň, počujete ma? OK, tak to bude pán Budínsky možno. Pán Budínsky, neviem, prečo som ja prihlásený cez konto mojej manželky. No, ale tak ja som z Tekovskej Breznice, to je taká dedinka pri Novej Bani a mňa to zaujíma, tieto pro-life témy, tak preto som chcel aj viac vedieť o tom, a lepšie takto aj počuť od tých, čo sa tomu viac venujú ako vy, ako si zháňať sám na internete nejaké tieto, hoci veľa tých informácií, v podstate tam na internete nachádzam od vás, čo je pochod za život, alebo 40 dní za život, čiže ja si myslím, že máte veľmi akože dobré pokrytie aj na Facebooku, keď som, alebo kdekoľvek na sieťach, tak vás tam vidím prítomný, čiže to je pre mňa také akože dobré znamenie. Že... Ďaká, tešíme sa. No. A u vás, jak si dobre spomínam, tak a teraz neviem presne, že v tej obci, ale v tej oblasti minimálne pôsobí pani Anka Siekelová. Poznáte sa? Anka Siekelová, s počutia mi to niečo hovorí, ale neviem ak to teda. Ak môžu angažovať, ona, môžete sa opýtať vášho pána farára, tak určite bude vedieť, lebo ona chodieva prednášať prirodzené metódy po farnostiach alebo v rámci prednášovských náuk, čiže určite ju bude poznať, ak by ste sa chceli venovať niečomu podobnému. Predáčovcov poznám, tí sú z Moraviec. Áno, perfektné. Tak to. Poznáme sa, tešíme sa. Dobre. A moja otázka, až sa môžem spýtať, sa. Ja by som sa rád spýtal, napríklad mám takých známych, hej, že v podstate nie sme nejako že blízki priatelia, ale nie sme ani vzdialení, že taká skoro rodina by som povedal, ako keby sme boli. No a oni sú obidvaja gynekológovia a viem, že no minimálne jeden z nich vykonáva tie potraty, ale viem a vidím na ňom, že proste... že nie je to jeho nejaká že srdcová záležitosť, že by ho to tešilo tie potraty aj čo som občas počul, čo sa nejako prerekli, že on proste po takýchto na nejakých zákrokoch, on jednoducho musí ísť na bicykel, vyventilovať sa, vyluftovať sa. Nie sú veriaci a preto moja otázka smeruje tak, že ako možno sa k ním tak priblížiť, alebo ako neviem, osloviť pro posolstvom, alebo
Neviem, no tak nejako ano, na to rozmýšľam. Ťažká téma. Viem, že existuje stretávanie sa, myslím, že sú to teda v tomto prípade kresťanskí gynekológovia a raz za čas sa stretnú. Tam je kontakt pán doktor Valenfels zo Žiliny, možno ste tiež už o ňom počuli. Tam možno bolo dobre buď na neho nakontaktovať, čo by odporúčil. A za mňa, ja si myslím, že mu, akože nechcem byť trápny a stále sa to povedať, ale ja by som mu daroval ten označík a možno by som mu ponúkol tú pomocnú ruku, že mu chcete pomôcť sa z toho dostať, aby to už nemusel robiť. Možno, že to má ako povinnosť práci, ale on si tú výhradu svedomia môže uplatniť, pokiaľ viem, a tieto veci nemusí robiť. Hej. Čiže je tam, neviem, ako ste si blízky, ale taký ten prirodzeným spôsobom, taký kamarátsky spôsob a ukázať tú lásku, že vám na ňom záleží, aby proste sa mal dobre a že z toho titulu s ním vlastne chcete otvoriť tú tému, že mu chcete pomôcť, viem si predstaviť a potom naozaj ho nakontaktovať na niekoho, kto s tým má skúsenosť, čo sa týka napríklad uplatnenia tej výhrady svedomia. Ak by s tým bol problém, že by ste došli do tohto momentu, ja poznám aj jedného právnika, ktorý sa lekárom venuje a ktorý by určite pomohol formulovať možno nejaký list nemocnici, ak by to bolo treba riešiť právnym spôsobom, že teraz si uplatňuje tú výhradu. Ale myslím, že ten prvý, ten taký ľudský, ten ľudský moment v tom, že vy sa o ňo zaujímate a chcete mu pomôcť, to myslím, že to je to prvé, čo sa vám môže otvárať. Keby ste na ňo prišli s nejakou brožúrou alebo s nejakým nejakou knihou alebo niečo, alebo môžete mu požičať knižku od Martinky, knižku od Abby Johnson, to mi teraz tak napadá, alebo si ju objednať, neplánované, a môžete mu ju darovať, hej, v tom rozhovore, ktorom mu poviete, že vám na ňom záleží. Myslím si, že takýmto spôsobom, ale hlavne priateľsky a nie na silu, lebo to vám zaprie tie dvere, no. Ja by som len pridala, že ja mám takú skúsenosť najmä teda z toho amerického prostredia, kde sa koná 40 dní za život. Tam skutočne pracuje veľmi veľa ľudí na tých potratových klinikách a veľakrát sú svedectvá. Tí ľudia majú častokrát problém robiť potraty, majú problém byť tam na tej klinike, ale z nejakého dôvodu cítia, že musia. Buď je to nejaký psychický nátlak, ktorý vnímajú od rodiny, že jednoducho nedovolia im rôzne iné povinnosti odísť z tej kliniky alebo z toho miesta, ktoré vykonávajú. Možno vnímajú finančné problémy, že nemôžu si dovoliť povedať jednoducho nie, lebo ich by ho napríklad šéf vyhodil a podobne. Čiže možno aj on má takýto nejaký problém, ktorý je skrytý za týmto problémom, že on možno nechce vykonávať ten potrat, ale vníma, že musí. Že jednoducho z nejakých určitých dôvodov on musí tie potraty vykonávať, aby si tú prácu udržal, aby si možno udržal, ja neviem, postavenie medzi kolegami, lebo mnohokrát majú títo lekári strašné problémy, keď teda sú ochotní nevykonávať potraty, tak sa z nich kolegovia smejú a podobne. Čiže môže to byť akýkoľvek naozaj problém, o ktorom my nevieme a častokrát mám tú skúsenosť, že oni naozaj takéto problémy majú práve tí pracovníci v Amerike na tých klinikách. Aj by som určite odporúčala modliť sa za neho veľa. To veľa pomáha. Existuje aj taká 9-mesačná adopcia práve takého lekára, potratára, ktorú sa môžete modliť. Takže ak mi napíšete na ten mail martina@40dnizaživot, ja vám rada pošlem tú modlitbu. Napríklad aj takto sa dá pomôcť. Dobre, ďakujem. Veľká vďaka, že ste sa takto odvážili nám sa pozdieľať. Naozaj ťažkú tému ste otvorili, tak vám držíme palce v tom, aby sa vám podarilo. A naozaj však, o čo nám ide? Ide nám o toho, aby nám ten kamarát, aby sa mal lepšie. Tam hovoríte, že on proste to musí zrozdychávať, keď také niečo robí. On vie dobre, čo sa tam deje a vie dobre, čo robí. Ja. Dobre, ak máte ďalšiu otázku, pán Brúšak, pán Budinský, nech sa páči, alebo potom pôjdeme ďalej. Všetko môžeme ísť ďalej. Ďakujem. Mám v poradí pána Pintera, ak by sa chcel predstaviť, odkiaľ je a čomu sa chce venovať, alebo... Dobrý deň, takže ja som Peter s tým, že vlastne ja mám záujem sa venovať petíciám, ale mám takú otázku, respektíve poznámku aj k tým diskusiám, že či je nejaká možnosť vlastne, respektíve aká je stratégia to potom pretaviť do nejakého diania, že by sa to schválilo v parlamente aj ten zákon na túto tému.
Tak naša stratégia je vždy sa snažíme hovoriť s tými poslancami, o ktorých vieme, že sú otvorení a aspoň sa stretnúť a porozprávať, tak sa snažíme s nimi stretávať. Teraz sú teda, a našťastie sa teda tie návrhy zákonov postupne viacej a viacej v posledných rokoch jednoducho ukazujú v tom parlamente. Je tam návrh taký asi najrelevantnejší, ktorý by mohol mať najväčšiu šancu prejsť od pani Záborskej a pána Vašečku a ďalších. Čiže tam ten však nelimituje otázku vykonávania potratov ako takých. Je tam skôr, sú tam také pomáhajúce opatrenia, však ja hovorím, že chvála Bohu za každý krôčik a verím, že aspoň teda toto, keď sa ide jednoducho pomáhať matkám v núdzi a sociálnymi opatreniami, tak toto by mohlo snáď prejsť aj teda tým parlamentom a mohlo by sa to schváliť. Len dúfam, že teda nie je to všetkým dňom koniec týmto pádom, pretože naozaj ten zákon je hlavne nespravodlivý. On je starý, má asi 62 rokov, kedy bol prvýkrát na Slovensku predstavený potratový zákon, potom párkrát bol novelizovaný, ale v podstate de facto v nezmenenej podobe od 86. máme starý, fúzatý 30-ročný zákon, ktorý dneska tá veda je úplne niekde inde. Čiže snažíme sa na toto apelovať, snažíme sa hovoriť aj čo sa týka ministerstva zdravotníctva. Je tam jednoducho vyhláška, ktorou sa teda určuje detaily ohľadom toho, teda ohľadom toho potratového zákona. A tá tiež by mohla byť zlepšená, pretože v dnešnej dobe hovoriť o tom, že dôvodom na potrat, ktorý hradí zdravotná poisťovňa, je aj chrípka, alebo to, že žena prekonala 40 rokov veku. Jednoducho vieme, že už dneska nie sú to relevantné dôvody z vedeckého pohľadu na to, aby sme to my všetci zo zdravotného poistenia platili deto. Ale obávam sa, vnímam to tak ako problematicky úprimne povedané, že je tu taká obava a strach jednoducho z tej spoločenskej diskusie, ktorá vždy pri tejto téme príde a ja to hovorím úplne otvorene, že akokoľvek sa témy potratov dotknú ktorýkoľvek politici, tak musia byť pripravení na to, že schytajú facky, kopance, pľúvance, bitku, čokoľvek nazývam, poviem to tak akože samozrejme v tom mediálnom priestore a v tom verejnom. Chráň pán Boh, aby sa teda diali fyzické útoky na nich, ale teda je to zložité a oni ako keby potrebovali povzbudenia od nás. Viacej a viacej povzbudení, aby sa nebáli do toho zápasu ísť. Ja by som si strašne prial, aby tá odvaha, aby mali viacej tej odvahy a aby si uvedomovali, že áno, ale ten mediálny boj musí prísť, keď ideme sa tejto témy dotknúť. Vidíte, že oni teraz predstavili ten jeden návrh zákona, ktorý je taký, akože, ja by som povedal, že soft opatrenia, teda nezakazuje, neobmedzuje potraty napríklad na žiadosť, ale proste pomáha matkám v núdzi. A napriek tomu proste dostávajú za to mediálnym spôsobom vo verejnej diskusii, že sú proste, že obmedzujú a robia, že nám zlé a starajú sa do nich a do ich súkromia a neviem čo. No, treba by na to proste pripravení a treba ich k tomu povzbudzovať, aby robili. Za Národný pochod za život vám prezradím, že v najbližších dňoch pôjde list, fyzický list každému poslancovi do schránky, ktorom ho teda tých poslancov vyzývame a pozývame k tomu, aby naozaj tie zákony prijali, ktoré sú teraz prerokovávané. No už a ako sa to udeje, bude to taký test toho aktuálneho zloženia tej Národnej rady, uvidíme, nevieme. Ale vždy aj nás aktivistov by som povedal, že aj preto robíme tento webinár, že je nás málo, potrebujeme ďalších angažovaných ľudí, aby tiež sa zapájali. Tých listov by mohlo byť oveľa viacej, mohli by sme robiť verejné zhromaždenia pred tým parlamentom, kľudne aj každý deň, prípadne modlitebné zhromaždenia, ale jednoducho všetci máme svoju prácu, svoje rodiny a musíme sa venovať teda aj im a bolo by treba, keby nás bolo angažovaných čím viacej. Ďakujem, tu aj som sa prihlasoval sám za seba ako Miroš Čibrány. S tebou, Tomáš, aj keď sa osobne nepoznáme, tak sme v kontakte cez Vesprávy. Ja občas posielam, zazdieľam nejaké veci. Super. K tomuto webináru som sa pripojil z toho dôvodu, že mám takú nejakú možno
potrebu, alebo myslím si, že by mohlo byť užitočné, keby som sa nejakým zreteľnejším spôsobom prepojil s niekým z vás, s niektorými z vás, možno aj s tým, s tou iniciatívou Za život, alebo s niekým, pretože ako dôchodca mám relatívne veľa času na túto tému a hodne sa jej aj venujem z osobného záujmu. Dôležitá informácia možno je, že nie som veriaci, takže aktivity typu modlitebné zhromaždenia a tak ďalej, to asi nie je presne to, čo by som si predstavoval. Na druhej strane spolupracujem neformálne aj s 3-4 ľuďmi, ktorí sú veriaci, takže viem aj o tom, že ako vnímajú túto tému veriaci. Proste určitý prehľad mám. Na svojom portáli Račanskom uverejňujem aj nejaké články k tomuto. V posledných asi 2 mesiacoch som sa dosť zameral na výrobu v úvodzovkách takých, nazvem to, virálov, čiže nejakých grafických obrazení, ktoré sa v tej téme potratov rôznym spôsobom vyjadrujú. Ja som sa bohužiaľ pripojil až asi hodinu a pol potom, ako ste začali, lebo mi do toho niečo došlo. A vidím, že vy ste prebrali medzi tým tú PowerPointovku, ktorú vidím zobrazenú, a tam mám more všelijakých obrázkov a textov a tak ďalej. Tak ja by som chcel na záver tohoto svojho úvodného slova poprosiť, ak je to možné, keby ste na tie e-maily prihlásených ľudí túto prezentáciu poslali alebo link na ne. Áno, áno, s tým počítame. Dobre. Uh-huh. Tak to je zatiaľ z mojej strany všetko. Perfektne, vďaka za podelenie sa a ja vďaka, že ste nám aj teda potvrdili to, čo sa hovorí, len často nám to je obuchované v hlavu, že toto je len katolická agenda, no není to len katolická agenda, takže... To určite nie. Veľká vďaka za to, že sa angažujete. Prípadom ja stále ospravedlňujem sa. Ja pracujem ako informatik a v tomto webinári som sa dozvedel vlastne asi len cez známych a veľmi pekne by som vám za nich chcel poďakovať. A čo by som možno, že ani sa tak spýtal, ale skôr len tak doplnil, keďže niektorí sa pýtali, ako tejto téme diskutovať. A z mojej vlastnej skúsenosti by som skôr poukázal na to, že prípadne nejaké diskusie, podľa mňa veľmi dobré, ako ste spomínali, tú empatiu prejaviť a nielen hrať to, ale aj naozaj sa o tej potreby daného človeka zaujímať. Možno prísť priamo k tej horúcej diskusii v zmysle v tom, že čo ten daný človek považuje za potrat. Alebo myslím si, že nikto vám nepovie, že áno, som za to, aby sme zabíjali nevinné deti. Každý určite cíti, že to, čo je dieťa, jednoducho si je potrebné, aby žilo. Na druhej strane rôzni ľudia považujú na základe rôznych informácií a deti a možno, že počas nejakého, ako by som povedal, pre niekoho je to téma, ktorej podľa neho musí rozhodnúť lekár. Je to niečo, čo sa vyvíja, je to niečo, čo je nejaký zlúk buniek a tak ďalej. A v tomto prípade by som možno odporúčal sám si prísť a naštudovať si niektoré veci tých, ktorí najmä zaujímajú fakty. A z mojich diskusí, ktoré som mal, to spomáhalo, keď som sa priamo tých ľudí spýtal otázku typu, že dobre, keď mi niekto povedal, vieš čo, Vilo, podľa mňa človek je niečo, čo sa postupne rodí, o čom rozhodne lekár, alebo je to niečo, čo je zlúk buniek. A tak som sa ja spýtal, no dobre, ale aj ty a ja sme predsa zlúky buniek, aký je teda rozdiel medzi nenarodeným a narodeným životom. A po tom času vlastne tí ľudia dávajú rôzne protiargumenty, ale málo kedy sa rieši to, čo je naozaj o tom, čo je predmetom diskusie, či to je alebo nie človek, to je niečo, čo ostáva často skryté. A často sa používajú argumenty typu, že nás sa cíti alebo necíti potom dobre, potrebuje riešiť nejaký problém a tak ďalej. Teraz mám na mysli tú diskusiu s človekom, ktorý nejaký potrat nezažil, je to skôr povedzme, že muž, a ide o diskusiu skôr na takej teoretickej rovine. Teraz nemám na mysli diskusiu spriamo s niekým, kto sa podieľa na tieto činnosti, ale skôr v rámci nejakého priateľského stretnutia. Ľudia majú totiž to aj zo svojho vlastného okolia rôzne argumenty, typu treba tým, že nám pomôcť, majú ťažkú situáciu, toto je východisko, ako sa to dá riešiť. Tá otázka prečo, čo je to naozaj potrat, často ostáva nezodpovedaná. Keď sa na ňu poukážu, čo je to podľa teba potrat, a keď sa poukáže na to, že dobre, čo je to vlastne embryo, čo to znamená tento latinský a grécky pojem, tým ľuďom sa viac otvárajú oči a začínajú o tom premýšľať, možno aj ostatní majú takú podobnú skúsenosť ako ja. A ďakujem, ospravedlňujem sa, že to nebola otázka, skôr na taký komentár.
Super, každý príspevok do diskusie je veľmi vítaný, takže veľká vďaka. A nezachytil som možno, že odkiaľ ste, ak to teda není tajné? Ja pochádzam z Prievidze, kvázi západná časť stredného Slovenska. Prievidza, to poznám, tadiaľ som veľakrát už išiel, ja som Stopolčian originál, takže pozdravujem. Pozdravujem suseda. Dobre, priatelia, ak nemáte žiadne ďalšie otázky, zostaňme v kontakte, budete, ak teda nie ste zaradení do newslettera Národného pochodu za život, ktorým štandardným spôsobom komunikujeme a plánujeme komunikovať aj v budúcnosti, opäť napíšte nám do mailu alebo napíšte sem svojim do chatu svoj mail, aby sme vás zaradili, zadministrujem to a môžeme takto zostať v kontakte, čo sa týka ďalších aktivít. V tomto momente rozmýšľame nad ďalšími webinármi. Hovoril som na začiatku, že našim snom je, aby v každom meste, v každej dedinke bol jeden človek, ktorý by bol ochotný a niečo robiť. Občas možno vyvesiť nejaký plagát pred ďalším národným pochodom za život, prípadne dohodnúť sa s miestnymi ďalšími ľuďmi. Naozaj človek si možno povie alebo tak zazúfa, že sám som v tom a možno ani neviem, že môj sused vedľa o dva domy ďalej tiež má takéto túžby a kým ja neurobím ten prvý krok, ako bolo aj v tom videu oca Šenana na úvode webinára, kým neurobím ten prvý krok a neprejavím to nejakým spôsobom plagátikom, možno naozaj, ktorý zariadím spolu s pánom farárom alebo na nejakej výveske miestneho úradu sa možno dá vyvesiť alebo obecného, takisto plagátik, v ktorom budú adresy na pomáhajúce organizácie. Proti tomu nemôže predsa nikto nič mať, ani svetská obecná autorita, čiže myslím si, že vždy taká nejaká možnosť, keď máme otvorené oči, vždy je taká nejaká možnosť je v našom okolí, ako by sme mohli sa jednoducho angažovať, či je to v menšej obci alebo vo väčšom meste. Skúšajte, rozmýšľajte v online priestore DETO. Ak nám chcete pomôcť, budeme veľmi radi. Zapojte sa do tej našej skupiny, ktorú ja administrujem. Dajte mi vedieť. Cez Facebook sa na mňa nakontaktujte. Tomáš Kováčik ma nájdete veľmi ľahko. Prípadne cez Facebook Národného pochodu za život. A môžeme byť v kontakte. Ak viete robiť nejakú jednoduchú grafiku alebo budete mať nejaký nápad, námet, pošleme si to navzájom a môžeme proste urobiť dobrý obrázok, ktorý možno sa k vám dostal z Ameriky alebo z Ruska, alebo z Azerbajdžanu alebo odkiaľkoľvek, poslovenčíme ho alebo urobíme slovenskú podobnú verziu a treba sa inšpirovať a nechávať sa inšpirovať aj tými úspešnými niekde v zahraničí. Možno ešte jedna poznámka. Často býva argumentom toho, že aby sa nesprísňovali legislatívy ohľadom potratov, že aj tak potraty neprestanú a tieto veci a budú sa robiť pokútne a budú sa robiť v zahraničí a neviem čo. Treba sa pozrieť na ten príklad toho Poľska, ktorý jednoducho v tých 90. rokoch Poliaci mali tú odvahu, zmenili ten zákon a dneska, ako som hovoril o tej mentalite, mentalita mladej generácie je oveľa viacej pro-life ako ich rodičov a ich starých rodičov. Jednoducho, keď je niečo v zákone určené, že toto sa môže kradnúť a toto sa nemôže kradnúť, toto sa môže takto správať a hen tak sa správať nemôže, zabíjať sa môžu a ľudia, nemôžu sa ľudia, narodení, nenarodení. Jednoducho zákon, keď určitým spôsobom hovorí aj do tej morálky tej spoločnosti a ovplyvňuje ju a ovplyvňuje to, ako ľudia vnímajú, nielen ako sa správajú, ale ako aj vnímajú časom, čo je dobré a čo je zlé. Tie dve línie, pomáhať matkám v núdzi alebo pomáhať a robiť osvetu a zároveň snažiť sa zmeniť ten zákon, nie sú vôbec proti sebe, ale idú ruka v ruke a mali by sme sa snažiť o obidve tieto línie ich budovať. Takže verím, že aj teraz v tom parlamente naozaj niečo konečne prejde. Zažili sme za posledné roky veľa pokusov, veľa aj zlyhaní, ale teda toho, že sa to nepodarilo, ale jednoducho my musíme, alebo tak musíme, nemusíme, ale niečo vo vnútri nám tak horí, že nám to nedá spávať a nedovolí nám to sa prestať angažovať, pokiaľ teda naozaj sa takéto veci budú v našej spoločnosti diať. To nehovorím už o tom a o pokusoch pomaly sem začať hovoriť o eutanázii ako nejakom uzakoňovaní a tak ďalej, aj také nápady
niektorí to poslanci alebo politici možno majú, tak verím, že do takéhoto štádia nedojdeme a že budeme sa viacej angažovať, aby sme sa situácia zlepšovala, nie zhoršovala. Ak nemáte už ďalšiu otázku, poznámku do diskusie, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas. Naozaj je veľmi vzácne, že sme sa takto stretli. V tomto počte je to veľká radosť, že sme spolu mohli byť, lebo človek sa potrebuje povzbudiť. Raz za čas prídeme na ten národný pochod za život, je nás tam veľa, je to fajn, je to masové, je to veľmi intenzívne, ale myslím si, že musíme pôsobiť aj v tom medzičase medzi národnými pochodmi za život a niečo nás tak ženie a je dobré, že nás to ženie, že nás tak motivuje sa snažiť zlepšovať situáciu. Takže veľká vďaka za váš čas. Čas je vzácny, tak veľká vďaka zaň, že ste ho venovali a ja by som sa týmto pádom rozlúčil. Ďakujeme veľmi pekne aj za mňa. Ak by ste mali teda záujem, či už o viacej informácií, alebo čokoľvek o nejakú formu spolupráce, tak určite sa nám ozvite obidva, či už na Facebooku, alebo v tej skupine Facebookovej. Ďakujeme. Veľká vďaka, všetko dobre, pekný večer ešte. A ja ďakujem, pekný večer, dovin. Do počutia. Ďakujem.